Nie je umelý trávnik ako umelý trávnik. Vďaka svojej krátkej životnosti sa lacné alternatívy veľmi predražia. Pri holandskom trávniku garantujeme, že si drží svoju farbu, tvár, priepustnosť, aj bezpečný pre vás, aj vaše deti. Vyberte si holandský trávnik, ktorý vám bude slúžiť dlhodobo. Holandský trávnik, získate tým voľné víkendy a 365 dní v roku krásny zelený trávnik. Okrem toho, že je príjemný na pohľad aj na dotyk, získate bezpečné prostredie pre vás aj vaše deti. Holandský trávnik. Najkvalitnejší umelý trávnik na trhu so zárukou až 15 rokov. www.holandský-trávnik.sk